Dvere o tebe dokážu veľa povedať. Ak ich zamkneš dvakrát, si opatrný. Keď s nimi silno trestneš, si evidentne nasraný. Keď s nimi silno trestneš na aute, si žena. Ak nemáš dvere, tak si buď bezdomovec, alebo žiješ v dedinke Shani Shingnapur. Nielenže tam ľudia nemajú zamknuté brány ako v Kuliho dolinách, ale tam ani nemajú dvere. Je to vraj tradícia, podľa ktorej veria, že Boh Shani ochráni ich dedinu pred zlom. Keby sme niečo také skúsili na Slovensku, tak sa zobudíš v prázdnom byte, holý, na zemi, s roztrhanou riťou od Shaniho. Mimochodom zaujímavosti o dverách. A vyprovokoval ma k tomu jeden z vás. Najväčšie dvere na svete. Vehicle Assembly Building je montážny hangár raketoplánov vo vesmírnom stredisku na Floride. Tieto raketoplány opúšťajú halu dverami s výškou 140 metrov. Ako by to bolo včera, keď na ne robili výrez podľa môjho penisu. Ale nezúfaj, aj podľa tvojho jedny dvere spravili. V roku 2018 postavili francúzski vedci naozaj unikátny dom. Takto vyzerá a má 20 mikrometrov. Pre predstavu, to na čom stojí je optické vlákno hrubé ako ľudský vlas. Takže dvere sú tam o veľkosti červenej krvinky. Ale áno, červená krvinka je veľká. Ak chceš vycestovať za zaujímavými dverami niekde do sveta, tak máš hneď niekoľko možností. Prvá, dvere do psychiatrickej liečebne v Plešivci, tie ti aj pomôžu. Alebo napríklad dvere na 221B Baker Street v Londýne, čo je fiktívnou adresou najslavnejšieho detektíva všetkých čias, Sherlocka Holmesa. Pozri sa na tieto krásky. Sú tak... špitaté. Vedľa čáva, čo má štipancia jak deviatačka, je aj architektonický klenot hotela Palmer House Hilton v Chicagu. Krásne a mosadzné Peacock Doors. No a krajina najfarebnejších dverí je určite Írsko. Aj dvere majú svojho boha. Je ním boh Janus, ochránca všetkých dverí a prechodov. Teda všetkých nie, určite má nejaké tie prechody pod sebou aj boh Anus. A mimochodom tým, že dvere symbolizujú niečo nové, nejaký začiatok, a ich boh je Janus, je po ňom pomenovaný aj začiatok roka. Január. Podľa Anusa by teda mal byť koniec. Ale nevadí, stačí aj december. Tak kamoši, toto je anus tohto videa, no a my sa vidíme na budúce.